Dobrý deň, vítam vás pri ďalšom vydaní našej videodiskusnej relácie Živá vedička. Dnes je to na tému, akú vedu by mala robiť Slovenská akadémia vied s podtitulom o nutnej alebo nanútenej transformácii. Táto dnešná téma môže byť pomerne špecifická, ale je zaujímavá najmä kvôli tomu, že Slovenská akadémia vied zatiaľ zo všetkých akademických inštitúcií je spravovaná alebo má najvyššiu mieru samosprávnosti a inštitúcií, ktoré umožňujú samosprávnosť. Takže preto to môže byť modelový príklad aj toho, že ako prebieha vlastne zmena vnútornej štruktúry akadémie, či dokáže si uchovať túto výhodu, ktorú má oproti iným akademickým inštitúciám na Slovensku. Dnešnými hostiami budú mladí vedeckí pracovníci alebo mladí pracovníci Slovenskej akadémie vied, takže bude to predovšetkým diskusia s ľuďmi, ktorých sa môže akákoľvek transformácia dotknúť. Takže prvou hostkou je Magda Petrianošová z Ústavu sociálnej komunikácie. Výskumu sociálnej komunikácie. Z Ústavu výskumu sociálnej komunikácie Slovenskej akadémie vied. A druhé je David Kostlán, ktorý je kolega zo sociologického ústavu. Dnešných hostí som si vybral aj na základe toho, že pôvodne som chcel robiť diskusiu s ľuďmi, ktorí prichádzajú, ktorí zodpovedajú za idei transformácií. Dokonca aj podpredseda SAV prislúbil účasť v takejto diskusii, ale viac sa neozval na výzvy, teda aby sme takúto diskusiu urobili. Takže som zvážil, že bude lepšie, keď budeme teraz viesť diskusiu z pozícií bežných pracovníkov, ktorých hlas častokrát nezaznie na oficiálnych fórach, kde sa preberajú a diskutujú takéto problémy. Dokonca to môže byť aj pokus o vytvorenie tej takej otvorenej, neinstitucionalizovanej diskusie, lebo máme skúsenosť s tým, že samotný zámer transformácie SAV bol prijatý snemom SAV a častokrát zástupcovia v sneme hlasovali aj v rozpore so stanoviskami samotných zamestnancov. Takže vlastne v tom čase už pri prijímaní tých prvých zámerov vlastne bolo vidieť, že dochádza k nie najdemokratickejším procedúram, teda nedošlo k verejnej diskusii a teraz by sme radi tento deficit nejakým spôsobom napravili. Takže začal by som s našimi hostami takou úplne banálnou otázkou. Čo si predstavíte, alebo čo vám prvé napadne, keď počujete slovo transformácia akadémie? Začal by som asi Magdou. No, u nás je transformácia, ja teda zdôrazňujem, že hovorím za seba, naozaj nie za ústav, pretože máme rozdielne názory. A u nás je transformácia dlhodobo strašiak a nakoľko sme mali ústav, máme menej ako 20 pracovníkov, tak neustále sa to spája s tým, že nás budú zlučovať s niekým veľkým. A respektíve s niekým, aby sme boli dokopy väčší ústav. A to je úplne hlavné. A teraz došli tie dva materiály, ktoré ponúkajú dve rôzne formy, o tom zlučovaní sa tam nič nepíše. O otázkach praktických, ktoré nás zaujímajú, sa tam nič nepíše, takže sme akurát ešte viacej zmetení, akurát už medzi tým bolo treba za niečo hlasovať. A to ešte padlo náhodou do obdobia, keď bola chrypková epidémia, takže každý doma si to čítal úplne nešťastný a potom posielal e-mailom stanoviska a náš chorý riaditeľ to doma dával dokopy a z toho sme sa snažili teda nejako sa vyjadriť, ako sa už o tom rokovalo teda spoločne. Dobre, a David, teda čo pre teba? Čo ti vyvolá to slovo transformácia akadémie? Transformácia v podstate znamená nejakou zmenu nebo proměnu, co vyplýva teda z definície toho slova. A je zaujímavé teda, že jestli tá transformácia je nieco, co prichází zevnitř tej institúcie, ako nejaký požadavek nebo zvenku. Pretože ja tu vidím, že ten požadavek byl i zevnitř, i zvenku. Ale je zajímavé, že kdo ten požadavek dává nebo kdo s tím přichází. Myslím, zevnitř ten požadavek na transformaci podle mého názoru přišel ze stran těch ústavů, hlavně z prvního a druhého oddělení, kteří chtějí zvýšit autonomii, hlavně finanční autonomii vlastně svojich ústavů. A určitý tlak přicházel i zvenku, pokud si dobře pamatuju, tak například strana SAS ve svém volebním programu měla před 2 roky snahu o zrušení institucionálního financování Slovenské akademie věd.
Takže určité tlaky tady v poslední době byly, ale je já zatím vidím to, že ta transformace bude mít svých vítězů a své poražené. A teď jde o to, do jaké míry budou zabezpečené ty požadavky těch ústavů, protože tady reprezentujeme třetí oddělení, které má nejvíc připomínek k transformaci, co víme i z hlasování ve sněmu, kde zatímco první a druhé oddělení jednoznačně schválilo transformaci, tak ve třetím oddělení byl ten souhlas se záměrem transformace, byl ten souhlas pouze o jeden hlas. Takže teď půjde o to, do jaké míry ty námitky, které má třetí oddělení, do jaké míry budou brány v potaz. To je teda můj názor na tu transformaci tak obecně. Já bych som iba podotkol, že tretie oddelenie znamená prírodné, spoločenské a humanitné vedy a prvé a druhé oddelenie sú prírodné technické vedy. Lebo nie všetci sú teda zamestnanci SAV, ktorí nás pravdepodobne sledujú, takže nevidia o tomto vnútornom fungovaní akadémie. Pre mňa je zaujímavé, ale pri tejto téme transformácie, a to je teraz iba poznámka, že vlastne samotná idea transformácie nebola vo voľobnom programe súčasného vedenia akadémie. Teda to predsedníctvo prišlo s týmto nápadom uprostred voľbného obdobia, čo čiastočne znižuje trošku legitimitu, je to druh experimentu. Ale skôr by som sa vás teraz z pozície vás, ktorí pracujete teda v oblasti spoločenských a humanitných vied, spýtal, že či si myslíte, že existuje dôvod, prečo by SAV mala byť transformovaná z vášho pohľadu, či vidíte nejakú nutnosť. Teraz nejde o to, že existuje objednávka zvonku alebo z niektorých oddelení, ale či by bola takáto požiadavka aj znútra spoločenských a humanitných vied. Začnu teraz s tým prípadom. Ja si myslím, že určitá forma transformácie asi potrebná je, ale spíše to vnímam tak, že v současné době chybí nějaká diskuse nebo nějaké mechanismy na zabezpečení možná kvality výstupů vědeckých. A obávám se, že to, s čím přichází vedení Slovenské akademie věd, jaké jsou návrhy na transformaci, tak nepovede ke zvýšení vědeckých výstupů. Ale že jde spíše o ty finanční otázky. Takže podle mě ta transformace se trošku míjí tím hlavním účelem, který podle mě je potřebný, a to je otevřít nějakou debatu o kvalitě teda vědecké práce a o podmínkách vědecké práce a snaze možná zabezpečit kvalitu výstupu a vůbec, například pokud se bavíme o akreditaci ústavu, tak jaké jsou nastavené pravidla na kvalitu vědecké práce. To si myslím, že je to hlavní, na co by se měla transformace zaměřit, ale tak, jak jsou předložené ty návrhy na tu transformaci, tak tam jde teda hlavně o ty finanční otázky, tak to je to, s čím mám problém, co se týká transformace. Na druhou stranu je třeba říct, že jsou tam i dobré návrhy, například určitě dobrý návrh, který podle mě zvýší kvalitu vědecké práce, je ten návrh na doktorandské studium a možnost autonomie Slovenské akademie věd a vychovávací vlastních mladých vědeckých mladé vědecké síly. To si myslím, že je určitě je dobrý návrh, jeden z mála, který v těch materiálech můžeme najít. Mě ještě předtím, jako ty pověš, mě zaujalo to, že veľa těch dokumentů obsahuje to, co ty si povedal, že problémem je kvalita, a teda, že by to mohlo vést k zvýšení kvality, ale to znamená, jako keby si konštatoval, že zatiaľ nie je dobrá kvalita. A tu tieto podklady zatiaľ nemajú v rukách žiadne materiály, že by sa urobil výskum, aké sú tie výsledky kvality. Ale teraz by som dal ešte jej predstavu o tom, že či existujú nejaké dôvody, prečo by sa mala akadémia transformovať, čo by mohlo zlepšiť
prácu, či vôbec je takáto nutnosť, alebo či je nejaká potreba vôbec po akejkoľvek transformácii. No ak teda opomeneme celú otázku kvality alebo konkurencieschopnosti slovenskej vedy, keby sme chceli zo široka začať, tak pri každodennej vedeckej práci je problém s tým, ako je self-financovaná. Ale ako keby na to už sme si zvykli, to tak bolo celý čas a človek si už zvykol na to, že dostane peniaze zo štátneho rozpočtu v marci, ale nie v januári, aj z grantov, ktoré získa a že ich musí doučtovať do konca októbra a tak ďalej, čo je samozrejme obmedzujúce, ale už v tom vieme fungovať. Tieto dokumenty sa tvária, že transformácia tento problém vyrieši, ale pretože tam stále hovoria o viac možnostiach získavania financií, ale vlastne pre také ústavy takého rázu ako náš, čiže spoločenskovedný, nie je absolútne jasné odkiaľ. Keďže napríklad nezískame, my máme jednu chodbu v takej prerobenej bytovke v areáli sa na Dubravskej ceste. To znamená, že nemôžeme to prenajmať ako konferenčné priestory a podobne ako teraz získavajú, pokiaľ len financie napríklad niektorí kolegovia v Českej akadémii vied po transformácii. Takže a s tým teraz vlastne nie je jasné, že... K samotným dokumentom sa vrátime. Ja sa stále vrátim, lebo konkrétne veci, ktoré vlastne... Čo nás tlačí na našich palcoch? Ďalšia vec, čo tlačí, je presne to, čo hovoril David, že teraz nemôžeme vôbec školiť doktorantov. U nás jeden kolega, ktorý momentálne práve podáva spis akreditačný, ktorý sa v tom momentálne veľmi vyzná aj po právnickej stránke, tvrdí, že na to zďaleka nie je potrebná, že to vôbec nesúvisí s transformáciou. Že to sa tam len vlastne vsunulo, aby to bolo, a presne aby každý si povedal, že má to nejakú dobrú stránku. V skutočnosti to akože úplne inde sa rieši tento problém. Ani bolonský proces hovoril, že vlastne vôbec netreba výnimku z bolonského procesu a tak ďalej, už aby som nezabiehal do tých úplne konkrétnych vecí. Takže vlastne tiež si myslím, že celá transformácia je akože úplne surovo povedané o delení majetku a o tom, že ešte nejaký, ako je to zase inštitúcia, ktorá ešte nejaký majetok v tomto štáte ostal a teraz komu prípadne, presne ako hovoril David, že budú víťazi a porazení. A v tomto ohľade som veľmi skeptická a cynická, musím povedať. Dobre, takže to už zase sme byli materiál, k tomu by som práve rád prešiel tým materiálom. Najprv som chcel vedieť skôr o tých bežných problémoch, ktoré chcú riešiť samotní vedci, ale už samotné dokumenty, teraz najskôr iba vysvetlím, tieto dokumenty dal vypracovať predsedníctvo SAV, bolo to zadáva ako podobne viacero takýchto analýz externým inštitúciám a teraz boli vyrobené dve alternatívy potenciálnej transformácie SAV, z ktorých jedna teda je alternatíva, ak by sa premenila SAV na verejno-výskumnú inštitúciu a druhá na verejno-právnu inštitúciu. Je jasné z tých podkladov, že jedna je urobená ako keby tak pro forma, aby to bolo vidieť, že ten model nie je najšťastnejší a vychádza z toho ako keby pozitívnejšia a tá lepšia forma bola verejno-výskumná inštitúcia. Vychádza tam ako keby viacej plusov z hľadiska tej agentúry, ktorá to vypracovala. A teraz by sme sa mohli dostať k samotnému obsahu. A keby ste teda povedali každý za seba, v čom vidíte teda silné stránky priamo jedného alebo druhého alternatívneho riešenia a v čom konkrétne obmedzenia týchto dokumentov. Ja by som na začiatok iba povedal, to, čo som mal prvý dojem z týchto materiálov, bol, že je podobne, ako sa vypracovávali dokumenty, ako bol Fénix, Minerva a iné, o ktorých sme tu už diskutovali, tie dokumenty čiastočne zavádzajú, teda tvrdia niečo, čo nie je celkom pravda. Takým tvrdením môže byť, že je tu napríklad nízka kvalita vedy alebo funguje neefektívne. Na to, aby to mohli tvrdiť, musela by byť urobená expertíza a tieto dokumenty nie sú sprevádzané žiadnou analýzou súčasného stavu. Malo by to byť iba právna analýza, už v tej právnej analýze sú konštatovania, ktoré sú nepodložené. Potom druhý problém, ktorý tam bol, teda nie je tam povedaná celá pravda, napríklad, že môžu aj za súčasných podmienok môžu prenajímať svoje priestory, môžu robiť hospodársku činnosť, môžu prijímať ústavy, akadémia, môžu prijímať od súkromných subjektov podporu, môžu vstupovať do rôznych spoločných projektov. Že veľakrát je tam konštatované, že niečo súčasný stav neumožňuje a v skutočnosti to umožňuje. To bol môj prvý dojem, čo som z toho mal, ale teraz by som nechal priestor vám a potom môžeme o tom viacej diskutovať. Teda o týchto konkrétnych návrhoch sami za seba môžete povedať, v čom vidíte silnú, prípadne slabú stránku týchto materiálov. Ja bych sa ešte vrátil k tej kvalite. Ja netvrdím, že kvalita vedecké práce je nízka v Slovenské akadémii vied. Spíš jde o to, že přesně jako si řekl, že nemáme to s čím porovnávat, nebo respektive nejsou nějaké jasné kritéria na to, jak budeme stanovovat tu kvalitu.
A pokud jsem zmínil, že podle mě ta transformace by se měla zaměřovat na zvýšení kvality, vždycky existuje nějaký prostor pro zlepšování té kvality a o nastavení nějakých jasných pravidel, jakým způsobem budeme tu kvalitu hodnotit. A tím, že v současné době vlastně tyto nějaké pravidla chybí, co je dobře vidět i z těch různých atestací a akreditací, kde ty pravidla nejsou jasně daná a potom ti vědečtí pracovníci nemají jasné představy vlastně, jakým způsobem mají orientovat i tu svoji práci, aby mohli zabezpečit tu kvalitu, nebo aby se mohli řídit podle nějakých těch kritérií a aby podle toho možná byli i odměňováni. Takže to si myslím, že je problém té kvality a zároveň je problém těch materiálů, že už to taky bylo vzpomínané, že se jedná jakoby hlavně o právní problém. Jakoby, že se jedná o právní problém, jakým způsobem transformovat Slovenskou akademii věd na veřejnou výzkumnou instituci, respektive ústavy Akademie věd, transformovat tak, aby byli autonomnější v nakládání se svým majetkem. A vůbec se tu neřeší jakoby ta otázka té kvality. Jakoby se počítá s tím, že ve chvíli, kdy jakoby těm ústavům umožníme získávat jiné zdroje, tak to zabezpečí i vyšší kvalitu. A to si myslím, že je mýtus. A je to dobře vidět i z toho, že když jsou nějaké velké projekty, máme zkušenosti, že když jsou nějaké velké projekty, které jsou dobře financované, vůbec to neznamená, že jsou ty výsledky té vědecké práce kvalitnější. Naopak se mi často zdá, že nejlepší výsledky jsou u těch grantů, kde ty prostředky jsou velmi omezené. Takže to je jedna věc. A druhá věc je ta, že tu vznikne problém fundraisingu. To znamená, že ústavy se budou soustředit na získávání finančních prostředků, na získávání vnějších zdrojů, budou se snažit dělat nějakou podnikatelskou činnost. To znamená, jakoby je podle z mého pohledu to hrozí riziko, že jakoby ta samotná věda nebo ta samotná kvalita té vědecké práce půjde úplně na vedlejší kolej. To je z mého pohledu jedno z hlavních rizik, které ta transformace může přinést. Tak ty máš svoj názor. Hej, ja som po niečo úplne iné chcela hovoriť, ale presne počas diskusie o rizikách transformácie sme došli k tomu, že vlastne, že je to ako keby také komercionalizovanie trochu, sa nám tu podsúva ako ideálne riešenie celého stavu vedy na Slovensku a tam človeka prvé, čo napadne, že kto bude ochotný, akým spôsobom sa bude financovať výskum iný ako taký, ktorý má do 2 rokov nejaké praktické dôsledky a prakticky teda prínos konkrétne finančný, lebo tak sa dneska o všetkom rozmýšľa. A to, že SAU je momentálne rozpočtová organizácia, tam je zároveň tá idea, že sú veci, ktoré proste má financovať v nejakom štáte, má v štáte financovať samotný štát. A nejako tu sa stále iba spomínajú tie ďalšie zdroje, ale vlastne nejako sa nevysvetľuje. Napríklad sa nehovorí o tom, že ako by sa zabezpečilo, aby sa neustále takým radikálnym spôsobom nekrátil rozpočet SAU-ky, ako sa to momentálne z roka na rok stáva. Čiže človek pomaly už nemôže urobiť nič za tie peniaze, ktoré teda dostem v tom marci a do oktobra ich musí vyúčtovať. A to sa vlastne nikde nerieši. Tie dva dokumenty, ešte aby som sa teda vrátila konkrétne, sú na veľa miestach strašne všeobecné, na veľa miestach cut-and-pastované, proste je to analýza na základe, ktoré sa nedá nič rozhodnúť. Akože ja mám v popise práce čítať odborné texty a rozumieť im a vedieť ich zanalýzovať, ale tieto dva sa nedajú poriadne porozumieť a zanalýzovať. Ako na veľa miestach sú tam vyslovene zavádzajúce, to by potom už boli konkrétne ukážky. Veľa akože takým ideálnym spôsobom otvárajú nejakú otázku a myslia si, že napríklad je tam, neviem, pri inej bolo by možné inak odmeňovať pracovníkov, teda zamestnancov za prácu, než podľa tabuľkových platov, aké máme teda podobne ako v školstve momentálne. Čiže by sa to bolo podľa zákonníku práce. Mne napríklad tabuľky vyhľujú, že sú smiešne malé tie platy. Tak to ako keby každý vie, čo ide do SAU-ky pracovať. Napríklad to, že tam není ten rozdiel medzi tým, čo zarábajú muži a ženy, ktorý sa neustále akože všade spomína, tak to sa už nespomína. Akože tie tabuľky v niečom sú aj dobré.
No, ja myslím, ako by to ďalej šlo podľa zákonníka práce, nie je jasné. Áno, lebo práve to som chcel na to upozorniť, že tu je to vlastne prezentované, že ak by sa zrušili tabukové platy, že je to princíp motivácie, väčšej motivácie zamestnancov, ale na druhej strane nie je upozornené, že riziko môže byť, že v súčasnosti nie je ani na využívanie tých možností, ktoré ponúkajú tabukové platy, lebo človek môže dostávať odmeny, ale nie je ani na tie odmeny alebo osobné hodnotenia, ktoré môžu v súčasnosti existovať, lebo je nedostatek peňazí. A to, že sa uvoľní táto možnosť, môže ešte znamenať, lebo sami vieme o tom, keď sa stále krátie rozpočet, že ide o to, že kto pôjde z kola von. To znamená, že môže dôjsť k riešeniu na jednej strane k tomu, že sa niektorí ľudia prepustia alebo sa znížia celkovo platy. Lebo zatiaľ nie je prebytok peňazí, že by bol problémom, že nemáme možnosť vyplatiť tie peniaze, čo máme zamestnancom. Skôr je teraz problém, že nie sú peniaze na to základné prežitie. To je jedna vec. A druhá vec, čo ma pritom napadla, je, že aj tento princíp financovania alebo motivovania zamestnancov môže mať jedno veľké riziko, že zmení kolegiálny princíp fungovania ústavov, kde sú ľudia posudzovaní podľa kvality, ktorú vedia posúdiť navzájom a teda majú garantované pozície na manažerský princíp ako v automobilke. To znamená, že manažer rozhodne na základe nejakých objektivizovaných znakov alebo môže mať v rukách kompetenciu a môže cez, na základe osobných nevraživostí, osobných sporov, môže začať niekoho mu znížiť ešte ten plat, niekoho môže viacej privilegovať, získa oveľa väčšie kompetencie, ktoré môžu byť ale ohrozujúce na fungovanie pracovných kolektívov. Môže to ohroziť práve preto, že tie veľké kompetencie môžu prinášať aj veľkú mieru korupcie. Korupcie v tom význame privilegovania alebo potláčania nežiaducich ľudí na pracoviskách. To je len jedna vec, lebo tu tá formulácia je napísaná, ako keby nám to umožnilo, že budeme iba podľa zákonníku práce, ale zrušenie tabukových platov môže práve znamenať zhoršenie situácie pre veľkú časť z nás. V podstate tu hrozí to, co se dneska, co je trend v soukromé sféře, že se ustupuje od klasických dlouhodobých pracovních kontraktů, nahrazují se krátkodobými, co už se děje i v Čechách po transformaci, kde vlastně ti vědeští pracovníci jsou najímáni pouze na dobu trvání toho konkrétního projektu, který řeší. A dokonce podle mě to může vést i k tomu, že se můžou i zrušit tyto pracovní právní vztahy a můžou se ti lidé nakontrahovat například jako živnostníci. Prostě může to vést vlastně k tomu, že budou ohrozeny vlastně ty pracovní vědecké místa a bude to nahrazené jinými formami práce, co zákonník práce umožňuje, takže v podstatě tím, že ten dokument neřeší konkrétně, teda jakým způsobem bude zvýšena ta motivace těch vědeckých pracovníků, pouze je tam zmínka o tom, že to bude podléhat zákonníku práce, tak všechny tyto nové formy pracovní právních vztahů, které vidíme v soukromé sféře, tak vlastně je dost vysoká pravděpodobnost, že budou aplikovány i na pracovníky SAV. Jinak to mi napadlo, bo právě podle zákonníka práce se aj v současnosti můžu najímat na projekty. Ako to zatiaľ súčasná právna úprava umožňuje aj takéto formy zamestnávania. Takže to vlastne nie je niečo, čo by obmedzovalo, skôr ide o plošné, teda zrušenie takéto typu, určitého typu ešte ochrany zamestnancov. Ale jedna vec mi ešte napadlo v tejto súvislosti. Zatiaľ na začiatku ste aj naznačili, ako keby to bolo viacej v neprospech spoločenských a humanitných vied, tie rizika, ako keby sa viacej dotýkali týchto vied, ale keď sa na to pozriete lepšie, vlastne tá komercionalizácia, prípadne časť toho smeruje k tomu, aby to bolo predateľnosť, komodifikácia vedy, by zasiahla aj teoretické odbory alebo základný výskum aj v prírodných, technických a lekárskych vedách. Teda vlastne v tomto ohľade, ono sa to trošku stáva tá diskusia, ako keby išlo prvé, druhé oddelenie, teda prírodné, technické a lekárske vedy versus tretie oddelenie, teda proti spoločenským humanitným vedám. A že ako keby sa len tie spoločenské humanitné vedy bránili, lebo nie sú spoločensky užitočné, ale malo sa hovoriť o tých možných dôsledkoch práve aj na to základné fungovanie týchto prvých oddelení, pre ktoré by to znamenalo tiež presmerovanie dôrazu viacej na to, čo je komerčne zaujímavejšie, ako na samotný základný výskum, čo je základným poslaním SAV. Ale to je môj dojem, možno, že vidíte v tom, že je to naozaj iba skôr také nevýhodné pre tretie oddelenie, teda pre spoločenské humanitné vedy. Ne, určite máš pravdu, tam v tom materiálu sa hovoří napríklad, že
když se vzpomíná to získávání těch prostředků z mimo rozpočtových zdrojů, tak jako argumentem je to, aby se otevřela SAV trhu v oblasti vědy a výzkumu. A teda logicky nás napadá otázka, co je to ten trh v oblasti vědy a výzkumu a jak funguje na Slovensku. Podle mě jako trh s vědou a výzkumem na Slovensku není žádný. A přesně to nahrává tomu, že bude preferován aplikovaný výzkum, kde se ty výsledky budou dát zpeněžit. A napadlo mě, a můžeme si klást otázku, jak například filozofové můžou se zapojit na tento trh, můžou založit nějakou podnikatelskou činnost, můžou například prodávat v trafice nějaký filozofický časopis, ale logicky prostě, jestli tam bude ten tlak na ten prodejnost například, aby byly zabezpečené ty zdroje, tak automaticky to znamená, že se tomu přizpůsobí i obsah těch článků tak, aby to bylo například lépe prodejné. To znamená, že tyto trhové mechanismy v oblasti vědy a výzkumu povedou podle mě takovému neblahému důsledku, teda, že se naopak může snížit kvalita té vědecké práce. Jeden z bodov, ktorý je využívaný v argumentácii v obidvoch dokumentoch, ktoré teda, ako si povedal, čiastočne sú tam veľa častí, je tam skopírovaných, hovorí vlastne, že tieto návrhy zvyšujú autonómnosť SAV. Neviem, či ste si to podrobnejšie, či máte pocit z toho, že toto by znamenalo väčšiu mieru nezávislosti akadémie, ak by sa prijal jeden alebo druhý model. Ja tam práve vlastne uvažujem iba o autonómnosti ako keby na úrovni ústavu, lebo to je niečo, čo si viem predstaviť. Akože ešte som sa nesetla s tým, že by mal nejaký problém, že napríklad štát ako financujúci sa akoby zakázali napríklad niečo skúmať, takže to nevidím ako problém, že by sa bola momentálne nedostatočne autonómna. A na úrovni ústavu potom samozrejme zazíde o koľko je tam stupňov riadenia. Ako práve... No to už som sa asi ale pri tom zlučovaní, to asi nebudeš teda, aby som teraz začal. Dobre, tak k tomu sa dostaneme. Mňa to napadlo práve v tej súvislosti, lebo som si pozeral tie podklady a v tých podkladoch vychádza, že v súčasnosti je veľmi samosprávna. Akadémia vied má vysokú mieru autonómie vnútorného fungovania a zakladania, prípadne zlučovania, alebo to, čo budeme za chvíľku riešiť. Ale podľa toho návrhu, ktorý by smeroval k vedecko-výskumnej inštitúcii, by o tomto rozhodoval štát. Zdá sa mi určitým spôsobom absurdné, že sa rozhodli predstavitelia akadémie prijať alebo prezentovať ako vhodný model, ktorý zníži ich vlastnú autonómnosť. Podľa toho modelu verejno-výskumných inštitúcií by existoval register na ministerstve školstva a ten register by vytváral ministerstvo školstva. Teda akékoľvek takéto zakladanie nových ústavov by muselo prechádzať schvaľovaním ministerstva školstva. To znamená, že vlastne tento model by znamenal, že akadémia sa zdá časti súčasných kompetencie autonómie, ktorú má. Preto aj vzniklo, to čo už vzniklo niekoľko reakcií na tieto návrhy, tak navrhujú práve model zmeniť, zachovať pluralitu foriem, aby boli príspevkové rozpočtové organizácie a chcú vedecko-výskumné inštitúcie, ale tak, aby zriadovateľom bola SAV a nie štát. A to je to, čo tu vlastne dochádza, že buď v jednom prípade, aby to boli verejnoprávne inštitúcie, rozhodoval by parlament, znamená by bola vysoká miera politickej kontroly, momentálna politická konštelácia by rozhodovala o tom, ktoré ústavy majú šancu na prežitie, ktoré nie, ktoré budú mať perspektívu, alebo ministerstvo školstva. To by znamenalo výrazné obmedzenie a čiastočne tá politizácia, lebo ministerstvo je stále vždy závislé od momentálnej politickej moci. Takže v tomto ja osobne vidím ako nevýhodnejší, dokonca teda ako obmedzenie autonómnosti napriek tomu, že tieto materiály tvrdia, že by to bolo posilnenie autonómnosti SAV a fungovania SAV. Ale môžeme prejsť, ak budete mať ešte nejaké nápady k samotnému obsahu, môžeme sa dostať k obsahu a môžeme prejsť teda k tejto téme zlučovania. Lebo to je práve zaujímavé, čo mňa zaujalo, že ako sa už teraz, napriek tomu, že tie materiály o tom nehovoria, ale neformálne sa diskutuje, aby sa, a už sú motivované ústavy, že hľadajte si nejaké potenciálne konštelácie, ako by ste sa zlučovali. Že čo by bolo pre vás najvýhodnejšie a už sa to prezentuje ako nevyhnutnosť. Materiály o tom nie sú, ale je to súčasťou diskusie, takže čo vy napríklad na túto tému?
Dobre, k tejto téme sa cítim najviac kompetentná zo všetkých tých, ktoré sú dneska na programe, niečo povedať. Ja som z Malého ústavu, ktorý vznikol v 90. roku odčlenením od Veľkého ústavu experimentálnej psychológie. Kvôli tomu, že tým ľuďom, ktorí sa odčlení, sa nepačilo také socialisticko-komunistické a tak ďalej fungovanie toho Veľkého ústavu. Založil sa Malý ústav, kde ja som tam napríklad 3 roky, som tam momentálne druhá najmladšia, mám rovnaké právo všade sa k niečom vyjadriť, veci sa rozhodnú demokraticky, som členka vedeckej rady, čo na veľkých ústavoch pokiaľ nie je možné, tam človek si musí prejsť, o mnoho dlhšie to trvá dostať sa do nejakých orgánov, ktoré rozhodujú. Vieme, koľko kto dostáva peňazí, vieme za čo, proste činnosť publikačná sa vlastne boduje, všetky peniaze, to málo, čo máme, sa potom rozdeliť podľa tých bodov, úplne rovnako dostanem ja a profesor, ktorý je tam zakladateľ podľa toho, ako sme publikovali. Všetka administratia funguje výborne, lebo je tam proste jedna pani, ktorá to všetko robí a nemusím ísť na podpis za 3 papalašmi, ako to momentálne funguje na vysokých školách, kvôli čomu veľa vecí potom funguje strašne pomaly a nešikovne. Proste celé fungovanie je výborné a naozaj demokratické, pretože sme maličky, menej ako 20 pracovníkov. A všetky, no všetko, čoho sa vlastne bojíme, je, že nám vlastne celé toto naše efektívne fungovanie, ktoré naozaj funguje preto, že sme mali, že sa poznáme, že sa môže posieť okolo jedného stola a o všetkom sa normálne rozprať. Ani tam veľa medziúrovní riadenia a takých tých administratívnych nabalených problémov. Takže o to práve prídeme. A to už je asi posledné, čo je ešte na tej vedeckej činnosti momentálne, okrem toho samotného bádania, zaujímavé. Ako sloboda bádania a potom to, že to funguje v nejakých plus minus normálnych okolnostiach a nie teda ako momentálne na vysokých školách, kde sa aj kvôli tomu to vlastne poriadne bádať nedá. Ja to, tam som teda pracovala 2 roky, takže porovnám z vlastnej skúsenosti, plus mám veľa, veľa kolegov, ktorí pracujú na vysokých školách. Dobre, čo dávi teda k téme hrozby alebo výzvy na zlučovanie? Lebo teda vraj už niektorí už si robia také akože svoje modely, že kto kde s kým by mohol také akože skoro predsvadobné zmluvy. Ja mám so zlučovaním principiálny problém, že v podstate by se snížili hodnota některých vědeckých disciplín, tím, že se v podstatě sloučí nějaké vědecké disciplíny, tak jakoby zaniknou nějaké vědní odbory. Samozřejmě, že oni budou dělat tu svoji činnost i v rámci toho většího ústavu, ale jako symbolicky už nebude zabezpečené to, že v podstatě ty vědní disciplíny mají každý nějakou svoji autonomní instituci, svůj ústav, kde dělají svoji vědeckou činnost a spíš by to mělo vést opačným směrem, že vznikají ústavy, které jsou v rámci jedné vědecké disciplíny, jsou potom subdisciplíny, které se v podstatě potom dělí. A u nás to povede opačným směrem ke slučování, jakoby zase k zabezpečení, jakoby sice Magda už to spochybnila, že to nebude efektivnější forma řízení. Ale či dokumenty z toho vychádzajú? Ale teda dokumenty niečo z toho vychádzajú a je logické, že to prospívá tým současným tým veľkým institúciám, veľkým ústavom, ktoré mají zabezpečené to financování. A potom se mi ešte nelíbí to, že v podstate akoby se zvýší ta moc SAV, těch institucí SAV, jako je to předsednictví, které vlastně se bude jmenovat teďka předsednictvo SAV bude přejmenované vlastně. Akademická rada nebo tak nějak. Protože zatím to je tak, že v těch současných materiálech se píše, že současné postavení SAV je takové, že předsednictví SAV může zakládat ústavy, ale nemluví se nic o slučování anebo rozpouštění. Zatímco v té nové formě jakoby, bude posílena ta jejich úloha, že ta rada bude rozhodovat o tom slučování a nebo zrušení těch ústavů. A další problém mám s tím, že když se podíváte na ten návrh, tak v podstatě SAV jako organizace zůstane tak, jak je rozpočtová organizace státu, zatímco se v podstatě jenom transformují ty ústavy. Co jim přijde na tom zvláštní je to, že je to SAV, která zadává tyto podklady a pro zaměstnance automaticky to může znamenat to, i když to nemusí být pravda, ale automaticky to nabuzuje ten dojem, že
SAV, předsednictví SAV, prostě zadal ten materiál, z kterého vyplývá, že oni zůstanou tak, jak jsou a budou se měnit pouze ústavy s tím, že se naopak ještě posílí jakoby ta role SAV jako organizace. To znamená, že na předsednictví zůstanou tabulkové platy, tam zůstane všechno tak, jak je, změní se pouze jenom ty ústavy. Co se mi zdá přinejmenším jako zvláštní, že v podstatě ten zadavatel, který zadal tuto analýzu právní, tak z něho vychází jako ten, který v podstatě funguje tak, jak fungovat má, a tam netřeba nic změnit. SAV zůstane tak, jak je, a mají se transformovat pouze ústavy, které jakoby fungují špatně. Tak to mi přijde jako zvláštní na tom celém. Já bych dal poslednou takovou otázku, a právě částečně si to naznačil, že nie je celkom jasné, že prečo zadávali, aké bolo zadanie, napríklad na tieto, dá sa to iba vyčítať, že čo asi bolo zadaním, keď dávali právnym firmám, ktoré urobili tieto analýzy. Ale pre mňa je zaujímavé, že to dali urobiť externej inštitúcii, napriek tomu, že existuje v rámci SAV kompetentné pracovisko ako Ústav pre vzťahy štátu, pre Ústavu práva a štátu. Podobne, Magda bola členkou Centra Excelencie, ktoré bolo založené na Akadémii vied, ktoré skrátku mal copart, čo bolo vlastne o deliberácii, vyjednávaní, hľadaní nejakých alternatívnych modelov, vlastne posilňovaní demokratických procedúr, alebo teda skúmania takýchto demokratických procedúr. A predsedníctvo SAV nevyužíva potenciál, ktorý má v rámci svojich pracovisk. Dokonca teda tieto pracoviská vypracovali teda množstvo dokumentov, aj teoretických materiálov, aj množstvo podklady, ale zadáva to externým inštitúciám. To je teraz pre mňa taká otázka vlastne, čo vy aj na to, že obchádza vlastne teraz v súčasnosti predsedníctvo svoj vlastný potenciál, ktorý má v rámci SAV pri takomto riešení. Alebo že či si viete predstaviť, že by vedeli sa podieľať práve aj niektoré ústavy tretieho oddelenia na vytváraní možno nejakého modelu transformácie. Vieš čo, podielať by sa mohli, keby mali istotu, že to niekto bude počúvať. Akože teraz, jak nad tým rozmýšľam, tak copart skončil po troch alebo štyroch rokoch, teraz naozaj som si neistý z hlavy, že koľko to bolo, s veľmi dobrým publikáciou, s dobrými výsledkami, už nikdy nedostal ďalšie pokračovanie, proste úplne iné veci, dostal ďalšie financovanie ako Centrum excelentnosti, pretože asi ja neviem, skúmať a zlepšovať demokraciu není prioritou u nás. A teraz akože tie financie sa rozdajú v rámci SAVky, takže v rámci SAVky. No otázka je, že napríklad to Centrum excelentnosti bolo založené ako excelentné pracovisko excelentných výskumníkov, ktorí sa zaoberali témou vyjednávania, hľadania riešení, uvoľňovania vlastne takýchto demokratických procedúr pri zlepšovaní nejakých podmienok v nejakých prostrediach. A teraz vlastne to bolo vznikol dobrý, by sme to mohli nazvať, že intelektuálny trust, ktorý ale nevyužilo predsedníctvo SAV na to, keď títo ľudia tu už boli, 4 roky sedeli spolu, vymýšľali, teoretizovali, dokonca robili aj empirické výskumy. Prečo ich nepožiadalo o komentovanie, o hľadanie možností, ako komunikovať na všetkých úrovniach, napríklad s pracovníkmi pri prezentácii týchto materiálov. A druhá vec je právna analýza, za ktorú teda SAV, ktoré teda stále trpíme tým, že stále sú rozpočty redukované, ale zaplatilo sa externej inštitúcii a pritom má vnútorné zdroje. To je pre mňa skôr len taká teraz hypotetická otázka, prečo sa nevyužívajú vlastné zdroje? Táto otázka je zaujímavá najmä aj kvôli tomu, že aj vysoké školy, mnohé majú katedry jazykov, ale zadávajú si robiť množstvo vecí za oveľa väčšie náklady externým firmám. Ako sa vlastne teraz postaviť, že či vlastne samo o sebe už teraz niečo nie je možno nedobré vo fungovaní samotných týchto mechanizmov samosprávnosti akadémie? Ja si myslím, že to svedčí o tom, že v podstate SAV podľaha tým trendom, ktoré vidíme okolo sebe, ať už to týka fungovaní státu nebo soukromých firm, kde tyto formy jakoby, zadávání nějakých externích studií jsou běžnou praxí,
a často vedoucí správně zdůraznil, nerespektují ten potenciál, který je uvnitř těch institucí, protože jakoby se zapomíná na to, že ti zaměstnanci nebo že ti pracovníci SAV, že jde o nich a že jejich zkušenosti můžou přispět ke zkvalitnění jakoby fungování té organizace. Zatímco v podstatě vypracování těchto externích studií svědčí to, co už jsme tady vícekrát vzpomínali o tom, že ten problém transformace je redukovaný čistě na právnicko-ekonomický problém, jakým způsobem legalizovat podnikatelské aktivity, které se už v současné době dějí na některých ústavech SAV a jakým způsobem možná přerozdělit zdroje a přerozdělit ústavy tak, aby z toho možná profitovali ti silnější hráči. Takže si myslím, že toto není dobré. Ak by ste, vlastne táto téma, som to nazval s podtitulom, či je to nutná alebo nanútená transformácia, váš osobný dojem z toho je aký? No jednoznačne nanútená, aj tie, teda z hľadiska napríklad nášho ústavu, akože u nás nikdy nebola vnútorná požiadavka sa teraz nejak zložito transformovať a nejak takýmto spôsobom riešiť tie čiastkové problémy, čo teda sú. A ono, aj tie materiály sú tak postavené, akože kde je tu varianta, že nie, transformujeme sa. Akože keď sa mám rozhodovať medzi niečím, tak by som chcela vidieť všetky možnosti a tu už sú jasne predsunuté dve možnosti. Musíme sa teraz svojme potkať, to už je rozhodnuté. Proste nedá sa s tým nič zmeniť, lebo ináč sa prestane točiť zemegula a máme iba tieto dve možnosti A alebo B. A ešte teda, ako Miro podotkol, tak tá jedna je úplne nenápadne v tých materiáloch podsúvaná ako tá, ktorú máme všetci preferovať pri tom slobodnom rozhodovaní. Dobre, tak neviem, či ešte máš ty nejakú poznámku. No, ja s tým súhlasím, pretože je smiešné i to, že v podstate bol schválen zámer transformácie. To znamená, že bolo schválené to, že chceme sa transformovať. A nebolo jasné, teda niektorým asi zrejme už bylo jasné, že na co, ale když sa schvalovali ve snemu ten zámer transformácie, tak v podstate i mnoho těch, možná těch zástupců ve sněmu nemělo ani potuchy, že teda o co tam jde, ale bylo to nějakým způsobem tak prezentováno, že je to v podstatě nutnost se transformovat, aby Akademie věd možná byla modernější, v těch materiálech taky to je to vzpomínané, což znamená, aby se přizpůsobila tomu, jak už si taky vzpomínal, té komercionalizaci vědy. Dobře, tak já vám děkuji a zároveň bych rád vyzval, ak se objaví někdo mezi našimi divákmi, kdo by mal chuť za ještě rozvíjat tuto diskusi o transformaci, případně o těchto konkrétních modeloch, tak stačí se na mě nakontaktovať. Môj mailová adresa je verejný prístup na stránkach SAV a môžeme pokračovať v tejto diskusii o transformácii. Lebo predpokladám teda, že mnohí nemajú záujem diskutovať a to sa prejavuje aj v tom močaní na výzvu predsedníctva, keď som teda chcel diskutovať aj s kompetentnými, teda s tými predstaviteľmi tej vnútornej moci v akadémii, ktorí sa teda pravdepodobne spoliehajú iba na tie oficiálne spôsoby diskusie, ale zatiaľ teda tie oficiálne spôsoby diskusie negenerovali možno alternatívy, negenerovali kritické hlasy, o ktorých by boli aj ostatní informovaní, že existujú teda aj iné predstavy, prípadne, že môže existovať aj predstava, že to nepovažujú mnohí aj pracovníci, možno aj mnohí predstavitelia ústavov, za nutnosť a dokonca za potrebné, aby dochádzalo v súčasných podmienkach k nejakej radikálnej zmene vnútornej štruktúry fungovania SAV. Takže ďakujem za pozornosť a tak uvidíme sa zase na budúce.